Hra číslo 77 alebo 7, Jaro Gunár. Hra číslo 11, Števo Sudimák. Brankár, hra číslo 40, Jan Slančík. A už nám ústva nastupujú na trávnik. Mala by nám odznieť taká reská pesnička, ale máme tam asi len také disco. Nevadí, vážení priatelia, vidíme obidve mužstva v plnej zostave. Štáciu si predstavíme o chvíľu a verme, že slávnostný výkon, tak ako po iné roky, nám uskutočnia bývalý zvolenský výkon a 58. ročník s ilustrovšou futbolovou zápasu. Začne písať svoju históriu. Vynikajúco. A ďalšia krásna. Na gol! Veľmi umne a veľmi rázne stúpa na pety futbal Štefanský, ktorý sa hrá v Hlavnom potoku a tento raz 20. ročník veľmi úspešného podujatia. Dá sa pozrieť aj zoba väčšou diváckou kulisou, aby kredit tohoto veľmi známeho zvolenského a slovenského podujatia neupadol do zabudnutia. Máme tu prvý rohový kop. Štadióna Technickej akadémie, co nám zaplňajú. I napriek tohtoročnej slabšej propagácii verme, že sa nás tu naplňa toľko, aby sme do tých análov a štatistík mohli zaevidovať celkom zvýšenú naštienu. Štadióna v strede. Áno, Lihan dostáva podporu, skutočne potrebuje túto prácu žiju. Vedme, že ho to oživí, preberie. I ďalší hráči si cucnú. Nie na dobrú reklamu. Vážení priatelia, ešte stále sa predávajú tombolové lístky, takže stále sú dievčatá a chlapci s mikulárskymi čiapkami k dispozícii. Toto bolo skoro na tácke do dnes. Vyhraj! Pusí Jano! Sám! Teraz je to veľká snaha štácie, ale stav sa opäť nemení. Hráme ďalej, priatelia, uvidíme, ako to dopadne. Oko! Sám, sám!
Halo. Peťo, hore, cejtiva. Jaro. Dobre, Dano. Ide aj kopač, je arbitrová stáva, samozrejme aj ďalší gól. Takže 4-2 pre Červených, mesto sa ujíma vedenia. Že FC Mesto AC Štácia 4-2. Tento výsledok vchádza do análov tejto veľkolepej, dlhej show, ktorá sa...